Medzinárodný klub otužilcov Čierne Vidry Strojmezí ukončil zimnú kúpaciu sezónu, trvajúcu od októbra do apríla veselo a hlučne. Niekoľko desiatok ľudí prišlo počas 3. aprílového víkendu na rozlúčkové kúpanie na sútoku Čierňanky a Čadečky. Všetkých zjednotila spoločná záľuba, ktorá utužuje zdravie a postupne sa stáva aj životným štýlom. Vonku veterno a chladno, dážď sa strieda so slniečkom. V batohu uteráky, plavky, ale aj termosky s horúcim čajom. Mimoriadne chladná sobota znamenala, že títo milovníci mrazivého kúpeľa boli vo svojom živle. Nechýbala dobrá nálada, hudba, spev, ani sneh a posledný snehuliak. Aj keď podľa kalendára už prišla jar, voda bola poriadne studená. Podľa oficiálnej správy mala len 6 stupňov Celzia, pocitovo však bola ešte chladnejšia. Po spoločnom fotení sa všetci pobrali na breh Čierňanky na poriadnu rozcvičku a potom si užili spoločnú kúpeľ pri reskej hudbe. My sme hlavne radi za to, že sa tá príroda trošku mudrila, tak to počasie, čo sa dneska ochladilo, je naozaj také, aké asi má byť a nám to umožnilo aspoň takto v týchto trošku studených podmienkach oficiálne ukončiť otužovaciu sezónu v regióne Trojmezia, pretože sme medzinárodný klub Čierne slovenské Vidry polské Strojmezí české a spoločne s našimi priateľmi dlhoročnými otužilcami morsami Zdrové morsy Dembova môžeme tak oslaviť vlastne 5. výročie založenia klubu v obci Čierna v regióne Trojmezia. Tohtoročnú sezónu považujú Vidry za veľmi úspešnú. Klub naberá na sile, zapájajú sa všetky vekové kategórie a za zmienku stojí aj to, že tento rok oslávia 5. výročie založenia. Hlavne máme za sebou to, že sme niekoľkokrát boli účastníkmi najväčšieho stretnutia otužilcov v rámci celej Európy, možno aj sveta, pretože nás tam bolo na 20. výročí okolo 8600. A samozrejme aj tento rok sme tam sa zúčastnili 21. ročníka a máme za sebou hlavne to, že aktivizácia členskej základe naprieč týmito krajinami je naozaj výborná. Zapájajú sa nám všetky vekové kategórie a pokiaľ sa okolo do seba rozhľadnete, máme tu vekovú kategóriu od možno 5-10 rokov až po najstaršiu otužilku, ktorá je vyhlásená za majsterku svetu v otužení, pani Křištu z Kenžerňa Kožle, ktorá má 97 rokov. A pozor, otužuje iba 5. rok, to znamená, otužovanie je šport, kde sa dá začať naozaj v každom veku. Kristínu Galára z Poľska volajú množia babička. V januári oslávila 97 rokov. Posledných 5 rokov oslavuje každé svoje narodeniny v mrazivom kúpeli. Hovorí, že mrazúvzdornosť si vytvorila vo vyhnanstve na Sibíri, kam ju ako 14-ročnú deportovali s rodinou. Otužovanie jej prináša viac energie a aj chuti do života. Ukázala, že aj mnoho rokov po odchode do dôchodku sa môže človek postavić pred nové výzvy. Świetnie było. Ja się czułam jak dziecko, bo ja tak w górach się urodziłam. I tak tutaj się czuję, jakbym była faktycznie małą dziewczyną. Dla radości, no, dla wspomnień. Ďakujem, že prišla a ukázala aj našim dôchodcom, ktorí ešte musia mať a chcú mať radosť do života. Toto je príklad. Rozlúčiť so sezónou sa prišli domáce Vidry z Čierneho, Vidry z Bystřice spoza českej hranice, užiť si prúd studenej Čierňanky prišli aj zdravé mrže z Dubovej, ktorí majú širokú členskú základňu a ešte väčší fanklub. Kochamy morsować, kochamy spotykać się z ludźmi, zdjęcia robić, do wody zimnej wchodzić, zdjęcia robić, 10 lat już to robimy i jeszcze 100 lat jeden dzień mało. Na čo je vlastne toto všetko dobré? Na zdraví. Na zdraví, co jiného k tomu říct, jedině na zdraví. Já celý rok jsem zdravý, takže i moje žena, co začala chodit do studené vody, tak je lépe. Prišli nadšenci od nováčikov až po starých borcov, teda takí len s niekoľkými ponormi, až po desiatky či stovky ponorov do studenej vody za rok. Každý, kto odchádza z vody, má však úsmev na tvári, ktorý mu ostane po celý deň. Tak na to, že táto rozlúčka sa skôr podobá na začiatok novej sezóny, tak to bolo výborné. Ako celý rok, ako všetky naše akcie. No a čo, prijať si len, aby nás bolo viacej a viacej a aby bolo zimšie a zimšie. Slovenskí, českí aj poľskí otužilci sa spoločne zhodli, že ľudia do riek namiesto kanálov už vypúšťajú čokoľvek a miesta vhodné na utužovanie ubúdajú. Sú presvedčení, že prirodzená krajina a bohatá biodiverzita sú najväčším kultúrnym bohatstvom, ktoré sa nedá vyčísliť peniazmi.
Potoky a rieky s čistou vodou a krásnou okolitou prírodou poskytovali osvieženie mnohým generáciám ľudí už pred nami a bola by škoda ich zaplaviť odpadom a zničiť. Ľudia by sa mali v životnému prostrediu chovať priateľskejšie. Po kúpeli, ktorý bol na koniec apríla mimoriadne studený, začali vidry z Trojmezí spoločne s mrožmi hodovať a zabávať sa. Pripravené dobroty ako horúci guláš, domáce koláče, rôzne syry a pochutiny od vymyslu sveta pomohli doplniť stratené kalórie. Teraz otužilcov čaká niekoľkomesačná prestávka, počas ktorej budú čakať na príchod chladnej jesene a zimy, aby mohli opäť otužovať svoje telo. No, hlavne sehnať dobrú partiu ľudí, ktorí sa tomu chtějí věnovat. To znamená, že i to technické zázemí, jo, samozřejmě starosta nám pomáhá jak může, i finančně, i svými styky, takže jsme spokojeni maximálně. Jo. Letos jsme asi tu sezonu dnešním dnem zakončili a těšíme se, že zahájíme v listopadu nebo koncem října další.